synu, vládci, kedy svojho otca miloval, pomstí tu ohavnou, tu strašnú vraždu. Pomstí ma s Bohom a nezabudni, nezabudni. Stoď to tam! Stoj kto tam! Stoj kto tam! Tu doktor Guildenstern. Rosenkrantz! Tak čo čaká to ste vy? Všetko je v poriadku. Hamlet išiel stále za mnou. Ja pred ním. Hovorím mu, Hamlet, poď, to som ja. Tvoj mŕtvý otec, kráľ. Claudius mi nalial do ucha jed. Pol litra. Mám ho pri sebe, poď. Ale vy vyzeráte, aký si unavený. Ale som celú noc ani oka nezažmúril, že okolo polnoci by som aj bol zaspal, ale predstavte si, tu zrazu sa niekto vlúdil do mojej komnaty a objal ma. Objal vás? Objal ma a povedal, to nie si ty, Gertrúda. A som povedal, nie, to som ja, Guildenstern, Mojžesova 25. Povedal, damned a odišiel. Toto, ale s kým si vás to mohol pomýliť? Ako vás to oslovil? Gertrúda. No tak ja vám poviem, že to si vás pomýlil s Gertrúdou. No, myslíte? Ale kto je Gertrúda? Ježišmária, kto to je? Gertrúda. Počkajte, Gertrúda. Preboha! Čo? Veď to je naša pani kráľovna. Čo? Naša kráľovna sa volá Gertrúda? No áno. Veď jej manžel sa volá Claudius. Ona si nechala svoje dievčenské meno. Vy pekne vyhoríte. Vy ste mali ísť za tým neznámym a mali ste mu poriadne vynadať. Ale som išiel za ním, takto idem so sviečkou v ruke po chodbe. Ešte si hovorím, škoda, že som ju nezapálil. Aspoň by som dačo videl. A v tom na konci chodby král. Čo tam robil? Začal pred krucifixom a niečo si tam mrmlal. Ale čo si mrmlal konkrétne? Ja viem, dolník, horní král, tu a v tom sa ku kráľovi blížil tieň. Áno, jeho vlastný tieň. Nie, cudzí tieň, vlastný tieň mal pri sebe. A zrazu sa nad kráľom objavil tieň Díky. A Díka nikde. Prečo nikde? Prečo nikde? Díku držal v ruke nad kráľom jeho synovec. Tak to tam stál. No ten malý blondiak, čo strašíte furt hore. Jaj, viem, ten poďobaný. Hamlet, áno, tak to tam stál. To je hlavná postava, no. Hlavná postava, k tomu ešte veľmi sčítaný mladý muž. Á, pravda, že často ho vidno v hradnej čitárni. Ale ja vám poviem, takí ľudia, ktorí veľa čítajú, môžu na to len doplatiť. Myslíte? A ja som minulé išiel hore po hradbách, pozerám sa a zrazu ide oproti mne Anna Karenina. Obidva diely? Áno. Hovorím jej, Janča, čo tu robíš? Až potom som si uvedomil, že to je púhý preľud môjho sčítaného mozgu. Tak sme sa rozlúčili, ja som jej potriasol rukou, ona zišla dolu do jedálne a tak sa napakovala, bola hladná. No sú hladné, strašne. Hlavne, keď je brožovaná, je hrozne hladná. No počkajte, ako to bolo? Tak Hamlet stál nad vami s tou Díkou. Nie, nad svojím strýkom takto s Díkou, takto stál tam s Díkou. To bola jeho Díka? Nie, to bola tá, čo zdedil po otcovi, taká Díka. Tá, čo si s ňou starý vždycky špáral v zuboch. Viem, tá hrdzavá, áno. A takto tam stál Hamlet nad tým strýkom a ja si hovorím, Ježišmária, s Díkou nad vlastným strýkom. Ježišmária, ešte mu dačo vyparatí. No veď mu mohol aj gombíky poodrezávať. Tak si vravím, zabránim tragédii. A zakričal som na Hamleta. Hamlet, poď sem. A Hamlet i prišiel. Prišiel ku mne a ja som zašiel s ním do takej miestnosti tmavej a tam mu vravím len tak po dobrodky, ty počúvaj, Hamletko. No čo toto má znamenať? Strýko sa ti tu modlí, a ty tu chodíš hore dole s Díkou, už veď sa nevie sústrediť. Ale nič. A čo on na to? A že nič. Že je nervózny a že by najradšej každého pozabíjal. Preboha. Predstavte si, takto sa blížil s tou Díkou ku mne. Ako? Takto. Takto ju držal a takto sa blížil ku mne a hovorí mi, Guildenstern. Čo? Guildenstern. Choď do kláštora. Teraz v najlepšom veku. Ale v tom sa otvorili dvere a vošiel sluha a vraví Hamletovi, vaša jasnosť, očakávam vás, jej jasnosť. A ja som hneď vedel, kráľovna Gertrúda volá svojho syna Hamleta k sebe. Tak si vravím, nejdem do kláštora, idem za Hamletom a predbehol som ho takou skratkou. Ktorou? Neviem, či to poznáte. Hore po schodoch do veže a z veže zase po schodoch dolu do skla. Áno, poznám. Tadiaľ sme chodievali ešte s nebohým kráľom vždy v noci na kvasené uhorky. A tam v tom sklade, tam sú jedny také tajné dvere. Áno, poznám, tajné dvere. No, kto by ich nepoznal? No tak som tie tajné dvere otvoril, vošiel som nimi a viete, kde som sa ocitol? V sušiarni. Ale čo v sušiarni? Priamo v spálni kráľovnej Gertrudy za takou záclonou. Viete, a tak sa dívam
len tak jedným okom cez tú záclonu, viete, aby ma nezbadala, tak som sa díval len tak jedným okom, tak to Ale som sa druhé díval. oko ste mali pri sebe. Áno, samozrejme, takto som sa díval a tá Gertrúda, ona vám bola v tej spálni len tak naľahko. Ale hýbajte. Predstavte si, ona tam stála tak a mala také negliže a začala tak chodiť hore dolu po tej miestnosti. A to nebliže nosila so sebou? Áno, tu je mala zrované, takto. A takto chodila hore dole. Ale celá kráľovna, tak viete napodobniť. Ja som ju sledoval spoza tej záclony, takto zase som chodil hore dole za ňou. Ešte vravím, milostivá pani, pomalšie, ja už nevládzem, nehnevajte sa. A v tom som začul nejaký šramot, obzriem sa, viete, kto vošiel tými tajnými dverami ku mne za tú záclonu? No kto iný? Ja! Čo vy? Ja som bol hore. Polonius! Tá stará, hnusná, mazaná líška? Predstavte si, vteperil sa, poznal tú skratku, vošiel tam, ja mu vravím, sem sa dvoja nevmestíme, a on že nič, že o ňom kráľovna vie. A skutočne sa vynoril spoza tej záclony a hovorí jej, hneď príde, povedzte mu doprosta, že to, čo stvára, je už neúnosné a že ho chránila len vaša milosť a stála medzi ním a veľkým hnevom. Ja hneď tu zmlknem, len ostro naň. Ruky boskávam. Tak to ju nahuckával. Po veršoch. Na čo vy? Ja si hovorím, idem ju odhuckať. Tiež vo veršoch. Pripravil som si takú nezáväznú básničku. Ja list vám píšem, no a čože? Čo už riec môžem listom tým? Ale v tom sa otvorili dvere a vrútil sa do spálne Hamlet. A to je ja neviem, čo je taký nervózny ten Hamlet v poslednom čase. Aj sa mu ruky trasú, aj sa na Ofeliu vraj celkom vykašľa. Čudujete sa, že je nervózny, keď ho každú noc strašíte hore na hradbách. Ja za to nemôžem, že ma to baví. Strašenie. Ja som stále len strašil. Tak sa tam vrútil a teraz sa začali s tou matkou hádať a naťahovať a pôjdeš po pivo a nepôjdem po pivo a tak. A my sme tam s tým Polóniom, za tým závesom sme s tým Polóniom to sledovali celé, viete? Polónius vám stál na hlave? Aj na hlave, aj na nohe, aj na nohe. A ja mu hovorím, počúvajte, Polónius, veď si mohli zostať v sklade, veď aj tam všetko počuť. Počúvajte ho! Čo je? A on mi hovorí, v sklade, čo, ja v sklade? Choďte tam, vy, idiot. On vám povedal, idiot! Zabíme ho, ty, poď sem, ty! Čo si o mne myslíte? Ja som mu povedal svoje. Ja som mu povedal... No. Dobre, dokončiť. Čo sa tu nadrapuješ? Nevidíš, čo je? Čo sa díváš? Čo sa nadrapuješ? Čo je? Daj mu, klapni ho, ty! Daj mu, ty! Takto! A keď mi to išlo na nervy, no tak som mu jednu vrazil do brucha. Ej! A predstavte si... Ja som sa porezal, no aha. Ako, prečo? No tomu prefíkancovi trčala z brucha moja dýka. On nosil vo svojom bruchu zapichnutú vašu dýku? No. To je drzúň. No to sú spôsoby. Teda, v zápäti sa zvalil na zem, niekto cez ten záves prepichol, no pozri. No a kto to mohol byť? No Gertrúda to nebola, no. Nie. Hamlet to tiež nebol. Ja som tiež radšej rýchlo odišiel. No, drahý Rozenkranz. Ale ja som vám k službám, Guildenstern. Keby sa vás niekto na niečo pýtal, dnes v noci sme boli spolu, hej? No počkajte, tomu nerozumiem, ako, veď dnes v noci ja som bol úplne sám. No dobré, ale ja potrebujem alibi. V čase vraždy som nebol vo svojej izbe. Jo, tak vám treba. V čase vraždy má byť každý vo svojej izbe. Si predstavte, že by prišli zavraždiť vás. No, sa chystajú na to 3-4 mesiace a potom vás zrazu nie. No, ja viem, ale dnes v noci po divadelnom predstavení zavraždili Polónia. No to je známa vec. Po jeho vrahovi sa pátra. To je spravodlivé. Pátra nevediem ja.